Je tu ďalší diel série Španielsky s Yetim. Začínam novú kapitolu menom Rozvrh, plán. Začínam tipmi. Dni týždňa. V španielčine dni týždňa sa nepíšu veľkým písmenom, ako je to v angličtine. Hoy es lunes. Dnes je pondelok. Keď chceme povedať v pondelok alebo v nedelu, použijeme el. Člen el pred menom dňa. La fiesta es el viernes. Oslava je v piatok. Španielské zvuky na začiatku vety, to je dôležité na začiatku. Písmená B a V sa čítajú ako anglické B. Boleto. Lístok. Boleto. Aj sa píše B. Viernes. Piatok, ale píše sa V. Jueves. V strede slova alebo viet, tak ktorí sa vyslovujú ako niečo medzi B a V. Jueves. To by mohol byť štvrtok, ale nie som si istý. Escribes. Ty píšeš. Jueves. Nie je to štvrtok, je to útorok. Nie, je to štvrtok. Štvrtok. Dvojité L sa číta ako J. Calle. Calle. Ulica. Llamo. Volám sa. María es mexicana. La fiesta es muy divertida. Oslava party je veľmi zábavná. Tu nám chcú povedať, že tvar prídavného mena závisí od rodu tej osoby. Pedro es mexicano. Pedro je Mexičan, je to muž, na konci O. Maria es mexicana. Maria, ženský rod, na konci A. Maria je, Maria es mexicana. Maria je Mexičanka. El partido de fútbol es muy divertido. Toto neplatí len pre osoby, ale aj pre hociaké podstatné meno. Futbalová partia je veľmi zábavná. Je tam člen L. El partido de fútbol es muy divertido. Preto je tam O. La fiesta es muy divertida. Oslava party je veľmi zábavná. Je tam la, takže divertida. Zábavná.